Neurónové siete tvoria neodmysliteľnú súčasť celej oblasti strojového učenia. Predpokladám, že niektorí z vás ste absolvovali predmet o neurónových sieťach, niektorí nie. Poviem také možno nejaké kľúčové slova, kľúčové koncepty tej celej oblasti. Ak vás to zaujíma viac, tak samozrejme buď absolvujete ten predmet, alebo sa to viete dočítať, dozvedieť z rôznych iných zdrojov. Neurónová sieť je vlastne tvorená neurónmi, ktoré sú uložené vo vrstvách. Tu máme jednu vrstvu, druhú vrstvu, tretiu a tak ďalej. A s tým, že každý neurón z tej jednej vrstvy je prepojený s každým neurónom v tej ďalšej vrstve a tie prepojenia majú svoje váhy. Keď sa na to pozrieme, na ten obrázok vpravo, tak vlastne na tej prvej vrstve sú vstupy. Keď poviem ten príklad s tým počtom ľudí na námestí, tak jeden vstup x1 by bola tá teplota, x2 by bola vlhkosť a keď máme viac vstupov, tak aj viac. Čiže tá vstupná vrstva teda obsahuje podľa počtu tých vstupov toľko tých neurónov plus nejakú konštantu, to je na to, aby sme to vedeli spojiť s váhou. Keď si spomeniete v tom lineárnom modeli to Bčko na konci, tak aby tam bola ešte jedna taká váha. A teda tieto neuróny sú prepojené na ďalšiu vrstvu a z tej ďalšej vrstvy tu sú znova nejaké váhy, prepojenia na ďalšiu, až sa dostaneme na tú výstupnú vrstvu, ktorá nám hovorí odpoveď. Môže to byť odpoveď v štýle, že číslo, koľko ľudí je na tom námestí, alebo to môže byť percento nejaké, že s akou pravdepodobnosťou ide o nejakú vec. Keby sme mali napríklad tú multiclass klasifikáciu, že teda chceme povedať, že či ide o akčný film, alebo horor, alebo rodiny, dajme tomu, že len tieto tri kategórie berieme do úvahy, no tak budeme mať jeden pre akčný film, druhý pre tento, tretí pre tento. A povie nám to napríklad, že na 80% to je akčný film, na 70% horor a na 3% je to rodinný film. Tak asi o tom budeme vedieť, čo si povedať. Základná jednotka v tých neurónových sieťach je jeden perceptron. V podstate o tom si viete pozrieť viac, ale väčšinou to je o tom, že prichádzajú nejaké vstupy do toho perceptrónu alebo do toho neurónu. Tam sa urobí čosi, napríklad váhovaná suma, teda všetky vstupy krát tie váhy, ktoré tam vedú. Vypočíta sa suma a potom je tam nejaká aktivačná funkcia, napríklad, že ak ten vstup je, alebo teda váhovaná suma tých vstupov je väčšia ako 0, tak to pustí von jednotku, ak je menšia, tak pustí 0, alebo čosi podobné. A teda toto tu zoberie všetky vstupy a pustí to von buď jednotku alebo 0 a to znova sa násobí tými váhami a tak ďalej, až kým prídeme do toho výstupu. Často sa využíva hlavne pri tých, to sú tie feed forward, teda dopredné neurónové siete, využíva sa taká technika backpropagation. To je o tom, že my teda dodáme jeden vstup, konkrétne hodnoty x1, x2, x3, prepočítame to na základe váh, ktoré sú zväčša nejak náhodne nastavené a vyjde nám výsledok, dajme tomu, že hovoríme teraz o percentách, vyjde nám výsledok 50% a vieme, že výsledok by mal byť 80%, tak sa prepočíta ten rozdiel a spätne ideme, to je to backpropagation, že spätne ideme po tých neurónoch v protismere a prepočítavame tie váhy tak, aby to dávalo zmysel. A toto vieme robiť spôsobom online versus batch, to znamená, že online po každom jednom vstupe prepočítame výsledok, prepočítame naspäť tie váhy, alebo proste dodáme tam 5, 6, 10 vstupov, alebo nejakú proste dávku tých vstupov a až potom robíme to backpropagation, nastavovanie váh. Aby ste to mali trošku, hlavne tí z vás, ktorí ste to nezažili inde neurónové siete, aby ste sa vedeli s tým trošku pohrať, existuje tzv. Nejaký Neural Network Playground. Viete sa trošku pohrať
s neurónovými sieťami. Máme tu dáta, vyberiem si, že čo chceme rozlišiť, tie oranžové od modrých guličiek. Vieme si tu zvoliť nejaký šum, veľkosť čohokoľvek, učiaci pomer, aktivačné funkcie a tak ďalej, typy problémov. Vieme si určiť, koľko vrstiev neurónov chceme a tak nejak akože, čo sú vstupy. Hej. Keď nám model nedáva dobrú odpoveď, tak sme si hovorili predtým, tak treba pridať nejaké vstupy alebo kombinácie vstupov, napríklad x1 na druhú alebo kombinácia násobenia a tak ďalej. Viete si zvoliť počet neurónov v jednej vrstve, v druhej vrstve a skúsiť to dať trénovať a vidíte toto sú epochy, teda iterácie toho trénovania, vidíte, že čo sa s tým deje. Hej. Keď dám väčší pomer, čo sa stane, keď dám menší a tak ďalej. Na takú intuíciu za neurónovými sieťami je toto perfektný nástroj, môžete si to tak nejak vyskúšať. A vrátime sa teda späť k prezentácii. Také slovo, ktoré v dnešnej dobe je často hovorené, deep learning. Možno len zo pár takých poznámok, komentárov, keďže tento predmet sa nesústreďuje na strojové učenie, ale je to čosi, čo je súčasťou toho sveta IoT a aj v Amazon Web Services sa viete stretnúť s machine learningom aj s deep learningom. Jeden príklad, viem vám dať potom odkaz na takú publikáciu, kde sa o tom píše naozaj detailnejšie. Predstavte si, že mám obrázok, na vstupe mám teda pre každý jeden pixel povedanú jednu hodnotu, dajme tomu, že ten obrázok je čierno-biely, takže budem mať hodnotu napríklad od 0 po 255, ktorá mi povie teda, že aká je intenzita, že ja neviem, biele pixely budú mať 255, čierne 0, hej, a podľa intenzity tej sivej farby to bude nejaké číslo. No a z tohto nejakého vstupu, kde teda bude počet vstupov podľa počtu pixelov, vieme z toho vyťahnuť nejakú vyššiu reprezentáciu, vyššiu cez tie jednotlivé vrstvy neurónovej siete, až dojdeme k nejakému na konci k nejakému označeniu, že je tam muž, ktorý je sediaci. Zopár takých poznámok z toho celého. Sú tam rôzne faktory, nejaké variácie alebo obmien, napríklad pozícia a svetlo. Hej. A mnoho tých vecí, ktoré na to vplývajú, je ich často viac ako tých samotných dát, hej. Ako tých obrázkov, ktoré máme k dispozícii. Takže aj na to treba myslieť. Čo je špecifikum tých hlbokých neurónových sietí? V podstate toto nie sú nové veci. Hej. Toto tu existovalo už dlho. Aj dokonca nejak sa tak hovorí, že mozog je deep v tom kontexte, že podobne sú tie neuróny v mozgu usporiadané. Toto existovalo dlho, problém bol s učením. Toto bolo dlho problémom, až potom prišli nejaké možnosti, ako efektívnejšie učiť tú neurónovú sieť a vtedy to naozaj nabralo na popularite. Existujú nejaké RBM, tzv. Restricted Boltzmann Machines a trénovanie po jednotlivých vrstvách, ktoré teda umožňujú istým spôsobom tie neurónové siete natrénovať vhodne, aby boli použiteľné na tieto problémy. Čo je zaujímavé v tých hlbokých neurónových sieťach je, že tá informácia nie je len v jednom neuróne, že jeden neurón obsahuje napríklad informáciu o svetle, o tom človeku alebo čokoľvek, hej, čo je na obrázku, ale že tá informácia je distribuovaná vo viacerých neurónoch. A tiež, že je relatívne riedka. Vraj teda mozog má aktívnych náraz len nejaký 1 až 4% neurónov, tak aj v tej hlbokej sieti len málo z tých neurónov je aktívnych, že má nejakú hodnotu takú rozumnú.
Niektoré problémy sa nedajú modelovať plitkou sieťou, tam sú na to nejaké teoretické veci za tým, že ak máme sieť hĺbky K, tak si to vyžaduje exponenciálne väčší počet neurónov, ako ak použijeme iba hĺbku K-1. Teda tie hlboké siete majú naozaj, nehovoríme tak ako v tom že máme dve skryté vrstvy, vstupná, dve skryté a výstupná, ale tam máme naozaj oveľa viac tých vrstiev a na tie ťažké problémy naozaj potrebujeme dostatočný počet tých vrstiev. Toto je tiež ako celkom veda, že koľko vrstiev, koľko neurónov a tak ďalej na jednotlivé veci. A teda ten prelom bol aj s učením, že sa učí po vrstvách. Do nejakého roku 2006 tie hlboké siete dávali zlé výsledky, hlavne preto, že to konvergovalo do nejakého lokálneho minima. Čo sa robí v skutočnosti teraz pri tom učení je také, že najprv sa to učí bez učiteľa. Lepšie ako dať na začiatok náhodné váhy je, že budeme tomu hádzať nejaké vstupy. A teda viete si predstaviť, že zohnať nejaké označené vstupy je relatívne náročné, aj keby že dostanete veľké množstvo, že 1 000 000, tak oveľa jednoduchšie je dostať vstupy, ktoré nie sú označené. Vy dokážete enormné množstvo obrázkov napríklad podsunúť tým neurónovým sieťam, bez toho, aby boli označené, že čo tam je, ale zároveň tá neurónová sieť sa vie tam nájsť isté vzťahy, isté vzorce aj bez toho učiteľa, že ako tie obrázky vyzerajú a vie si tie váhy už nejak nastaviť a to sa ukazuje byť lepšie ako náhodné nastavenie, zvlášť pre tie vrstvy, ktoré sú tu dole. No a potom nasleduje už to učenie s učiteľom. Ja som sa kedysi rozprával s človekom, s profesorom, ktorý pôsobí vo Švédsku a on robil takú vec, že systém na detekciu nejakých problémov v kóde, teda je nejaký kód v nejakom programovacom jazyku a systém chce automaticky zistiť, že či tam nebude nejaká chyba. A robili to tak, že bol niekde nejaký systém na code review, teda proste človek napíše kód a niekto napríklad z jeho týmu, z jeho firmy mu robí code review a označí ten kód, že -2, -1, 0, 1, 2 tými hodnotami podľa toho, nakoľko kvalitný je ten kód, plus tam dáva nejaký komentár. A na základe týchto dát sa snažili proste označiť kód, alebo natrénovať ten model tak, aby vedel detekovať tie zlé kódy. No a hovoril mi teda ten človek, že oni tiež to tak využívajú, že najprv učenie bez učiteľa, že tomu podhodia kódy, ktoré oni vytvárali v tej firme a tá neurónová sieť sa naučí isté, keď to poviem tak zo všeobecnenia, tak sa naučí štýl, akým sa v tej firme píšu tie kódy. Možno odhalí rozdiel medzi komentárom a metodami, neviem, čokoľvek, hej. My do tej neurónnej siete úplne nevidíme, že ako to je, preto je to niekedy také akože veľmi tajúplné, že proste dáme tomu dáta, ono to nejak funguje, nemáme to úplne pod kontrolou z tohto pohľadu. No a teda tá neurónová sieť sa naučí najprv na tom kóde a potom sa trénuje na tých označených dátach. A takto to nejak funguje. No a architektúry tých neurónových sietí sú naozaj rôzne. Tá RBM, čo je zvlášť použiteľná v deep learning prístupe, tak tam vlastne je také špecifikum, že tie horné dve vrstvy sú prepojené obojstranne aj smerom dole. No a potom existujú rôzne, to si viete pozrieť tie architektúry, že existujú nejaké rekurentné neurónové siete, že proste sú nejaké prepojenia spätne na nejaké vrstvy. Existujú, ja som viedol aj vediem nejaké bakalárky, diplomovky, ktoré sa venujú tzv. LSTM. To sú neurónové siete, ktoré sú zvlášť použiteľné na time series data, teda veci, ktoré prichádzajú v čase, lebo si vedia ako keby zapamätať aj informáciu z predošlých vstupov
istým spôsobom. Teda napríklad, ak máme dáta zo senzorov v čase, že človek kráča niekde po budove a prichádzajú mu v čase tie dáta, tak má zmysel využiť siete, ktoré vedia spracovať nielen aktuálny vstup, ale aj to, čo bol predtým, lebo to má nejaký vplyv. Tiež existujú napríklad konvolučné siete, ktoré jednak sa ľahšie trénujú, ale hlavne sú vhodné na problémy, kde máme na vstupe obrázok, teda vhodné na analýzu obrazu. Takže aj tieto veci, tých modelov, tých neurónových sietí je veľké množstvo a záleží aj od typu problému, že čo použiť. Na záver vám ponúkam jednu ukážku a to nájdete viac v popise neskôr.